Oznámenie číslo 4985. 19. októbra 1950. Osloboď nás od všetkého zla. Osloboď nás od všetkého zla. Často na vás prichádzajú pokušenia, ktoré síce ja dopúšťam, no vždy sú dielom môjho odporcu, pretože tiež bojuje o každú dušu, a preto sa snaží ovplyvniť vôľu človeka, aby sa tiež proti mne vzbúril, teda hrešil. Tieto pokušenia sú pre človeka vždy útesom, na ktorom môže stroskotať, ale ani ja ho vtedy nenechávam bez milosti, ako protiopatrenie voči satanovi. Aj ja sa stanem jasne rozpoznateľný, keď človek príde na svojej ceste životom krás cestiu, kedy sa ho môj odporca s prefíkanosťou snaží vytlačiť zo správnej cesty, vyvolaním pochybností v jeho mysli. A práve vtedy potom stačí iba krátka modlitba, jedna vrúcna a prosebná myšlienka vyslaná ku mne: osloboď nás od všetkého zla. I hneď na to v plnosti môjho svetla ku nemu prichádzam, ukážem mu tú jedine správnu cestu, ale aj temnotu tej cesty druhej, na ktorú hrozilo, že sa vydá. Vždy preto prídem a postavím sa ku každému človeku, ktorý ku mne nasmeruje už len jedinú myšlienku, pýtajúc sa a prosiac. Pokušenia pritom pripúšťam preto, lebo aj môj odporca má právo uplatniť svoj vplyv. Koniec koncov, ide predsa o rozhodnutie zo slobodnej vôle, kvôli čomu však musí byť človek vystavený obidvom vplyvom, dobrému, ako aj zlému. Napriek tomu človek nemusí bezbrane podľahnúť zlu, pretože mu bude vždy schopný odolávať, lebo keď už raz vykročil a nastúpil na cestu ku mne, vždy mu budem nápomocný. A preto mu aj veľmi zreteľne ukážem, ktorá moc mu chce ublížiť. Chcem vás, všetkých ľudí, vykúpiť zo zla, chcem vás oslobodiť spod moci toho, ktorý je zodpovedný za váš spútaný stav. Chcem, aby ste boli spasení, aby ste už nemuseli byť pod utláčaním toho, ktorý vás chce zničiť, ktorý vás preto láka do záhuby a ktorý sa neštíti na to použiť žiaden odporný prostriedok. Dokonca k vám osobne prichádza ako anjel svetla, keď verí, že to bude pre neho úspešné, aby vás mohol ovládnuť, na čo používa prefíkanosť a násilie. Ale napriek tomu vždy nájde vo mne svojho pána, pretože duša, ktorá si ma vybrala, sa už nikdy nestane jeho obeťou. Ale beda tomu, kto mu je podriadený, lebo toho bude dovtedy pevne držať vo svojich rukách, kým ma sám nebude prosiť o pomoc, ktorá mu bude následne aj určite poskytnutá. Osloboď nás od všetkého zla. Často vyslovujte tieto slová vo vašom srdci a vždy budete pociťovať moju pomoc, pretože s touto prosbou sa priznávate ku mne, pretože ma voláte proti tomu, ktorý je mojím odporcom a vaším nepriateľom. Amen.